Pán tréner, záverečná príprava na šampionát odštartovala zatiaľ bez Martina Chromniaka s Marošom Jedličkom. Aký je dôvod ich absencie? Tak chalani mali nejaké zdravotné problémy u Maroša, to je samozrejme dlhodobé po operácii kolena, takže tam ten štart je veľmi otázny. A čo sa týka Martina Chromniaka, tak mal takú nepríjemnosť, ale už je všetko v poriadku, takže uvidíme, ako sa bude jeho stav a hlavne kondícia zlepšovať, pretože v takom nepríjemnom období ho to zachytilo, ale tam tá účasť je stále otvorená. Objavila sa správa, že z draftovaných hráčov môžete počítať zatiaľ s Adamom Sikorom, to už verejne prebehlo, takže viete to potvrdiť? Potvrdíme to asi všetko v stredu, pretože stále tie rokovania prebiehajú, ale samozrejme chalani majú obrovský záujem ísť na majstrovstvá sveta a my sa z toho tešíme a každé jedno meno z týchto chlapcov, ktorí posilia náš tým, tak to bude to obrovským prínosom. Čo sa týka možno tých ostatných chlapcov, bude to všetko známe v stredu alebo bude možno potrebný dlhší čas na to, aby ste vedeli, či bude môcť niekto z nich prísť a posilniť tým? Môžu tam byť samozrejme niektoré mená, ktoré sa budú trošku dlhšie riešiť, ale veríme, že do konca týždňa hlavne pre nás to bude potrebné vedieť, teda 100% niektorí hráči môžu cestovať na majstrovstvá, ktorí nie. Máte pred sebou ten prvý týždeň s 34 menami na nominačnom liste. Čo vás čaká počas tých 5 dní v Poprade a ako potom budete krajovať ďalšiu nomináciu? Áno, máme tu pomerne široký káder a ešte ďalších asi 9 mien nám chýba. Také tej obrovskej kvality, ktorú tu máme na Slovensku aktuálne. Takže my sa z toho tešíme. Na druhej strane samozrejme tých miest bude len 22 na majstrovstvá sveta, takže veľa chlapcov možno ostane sklamaných, ale prioritne chceme zložiť naozaj konkurenciaschopný tým a tým, ktorý pôjde vysoko na tých majstrovstvách sveta. Tento prvý týždeň nebudeme klásť nejaký dôraz na detaily, ale bude to čisto o tom, aby chalani sa žili s tým mladom, aby ukázali to najlepšie, čo aktuálne v nich je. Z tých určite na konci týždňa vyberieme 25 a tí odcestujú potom do Kanady.